Nazdar, ľudka, chlapce, ste pri ďalšej časti Let's Play na hru Nioh. Dobre, takže mojou hlavnou prioritou je teraz zajebať tú skurvenú piču upírku. Sice neviem, jak sa mi to podarí, pretože Tomfu je veľmi krátka zbraň. Predtým, keď som robil ten Let's Play, tak sa mi ju podarilo sa mi stel s hamrom, alebo no, je to taký hammer, niečo jak sekerka, ale lepšie, s tým sa mi podarilo ustunovať, ale teraz to bude ťažšie. Takže, v predchádzajúcej časti sa mi odpojilo USBčko, tým pádom ma staklo moje ovládanie všetko akurát pri tej mrche. Počkať, čeknem si, displej mám osvetlenie na plno a... Ticho tam, kľúci! Teraz tichnete, čo? Hej, to sú parchanti. Dobre, zbranie, dáme si Tomfu. Kokos, ja som úplne... Zabudol na ovládanie. Toto som skoro zakurvil. A dáme si slajdík, uiii. Dobre, bráško, poď. Command the here. Dobre, to je krásny začiatok. Samozrejme, pokiaľ nesrdím ako kokota, čo mi nakope prdel a nebudem vedieť jak. Dobre. Poď. Poď ptať. Čužuš, ty si koko na ďalku. Áno, už viem. Som si spomenul. Dobre. Mr. Demon. Command the here. Need to kick your ass. Ale zmenili by... Počkaj, nie, ja si zmením oný. Poď. Do zeme. OK. To bol slušný doražačík. Bye bye. Elixírik je môj. Vtáčik nabitý. Let's run and kill the motherfucker. Kryštály, to je antipoison, počka, tu zase tie skurvené netopiere, čo ma sráli ku... Nedlho. Toto je vždycky taký debate, lebo vypadá to, ako by to bola jaskyňa, ale nie. Ale netopieriky sú až tu. Dobre. Teraz druhé. Nič nebude. Dobre. Huch. Tomfu je moja základná zbraň. So, let's try this shit. Čupka, poď. No jasné. No musíš ma a musíš jebnúť, že? Dobre, tu nikto nebol. Ja skúsim vtáka na ňu. Prečo? Jej nedáš dokončovačík. Nie, nie, bráško. Mňa tak sere táto hra. To si už neoplatí ani oni, že? Dobre. Vieš čo, seru na tebe, doraz ma. Nebudem si ani hýdy miňať. Na čo? Ja si dám Tomfu úplne na najnižší. No už len jeden mám v stoku, super. Ja potrebujem svojho vtáka. Dobre, callback. Nie, piče! Nenávidím toto prehodené ovládanie. Nenávidím to! Poď, bráško. Dedinníciu.
počkaj, keď si dáme na úplné minimum. Že by som... Ja ho skúsim s takouto. Proste úplnú minimum staminy, čo mi dáva a najväčšia rýchlosť útoku. Nie je to až také zlé. Som na to išiel zlým prístupom. Poď. Ešte? Nie? Krása. Elixirik, no nádhera, bráško. Počkaj, ja mám meče vlastne. Ja nemám tonfu. Chcem aj tonfu. Ty mal 145 damage. No jasné. Ja sa môžem čudovať, že čo tak čudne bouchám. No jasné. Nejde vidne. Nie, nie, debil. Chod do piče. Ja ťa neľúbim. Ser na mne, ja sem tady není. Áno, iba ty, poď. Ja sa čudujem, že čo on nedáva ten taký skočík s tým tomfu. Ale nemôže, však som nemal tomfu, ja som taký kus retardéra. Počkaj, kde je démon? On tady to zobral to, ale jasné, tu je, poď, preško. Do zeme. Au! Presne o tomto hovorím. Tomfu, pol hodina bachania a hovno spraví človek. Skúsime stredný. To sa nedá. Až sa mi raz podarí z tomfu zabiť niekoho, tak určite to nebude upírka. Dobre, dáme si takú pohodlnejšiu pozičku. And let's go kill that motherfucker. To som dokurvil. Mohol si mi aspoň elixirik dropnutý parchanta, jeden lakomej. Nie! Nič. Bereme svojho ptáka. Koľko sme čaržnutí. A plno, hezky. Poď, braško. Ja skúsim to mocha s týmto odať. Jebni ho! Lebo to sa bez toho nebude dať. Poď. Elixirik, pekne. Dobre, ale teraz musíme si ešte aj tohto zabiť, aby sme sa vôbec dohilovali. Áno, presne o tomto hovorím, celý Nioh. Joj! Poď. Dobre, elixirik a teraz sa ideme pomstiť tomuto parchantovi, čo mi tu dal hneď takýto vypínačik. Uch. Opatrne. Have to be very, very careful.
No poď. To som dokurvil. A neboť dohil. Jeme sa a poď, teraz sa roztočí podľa mňa. Nie. A šúba do zeme, a seš tu, hej, karliku. Dobre, elixíry máme doplnené. Let's go visit that bitch. Debated. Zaviať nejakú normálnejšiu polohu a poďme na to. Mrška. Hneď krajší damage. Čo ideš spraviť? No poň! Piča. Strhal stok 0, súpiš a mám ich iba 7, takže zavoláme si zas ptačka. Poď Braško, seš môj. Čo tam je? Hroku dama? Neviem čo to je, ale nevadí. Jasné, hneď jebneš o zem se kravčí. Poď. Sirik Tomfu Lukáš. Zvýšený damage. Nie o moc, ale nevadí. Dobre, ale nie, som rozhodnutý, proste na upírku s Tomfu určite nepôjdem. Tuniček klasický a daj mi dokončovať piče, nedostatok staminy, tak zvažujem, on to zaspraví, no jasné, sa nepoučí. Nie, fu, robíme healik, papa. Dobre, teraz nie, jeden stačí, dvaja nie. Je iba jeden? Dobre, je iba jeden. Nie, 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 ty si kokot.
Áno, to hovorím sebe, aby ste vedeli. Huch. And bye bye. Hezky. Elixírik demonické rohy. No poď, Braško. Poď za Tatuldom. Musím si aj stovku doplniť, aj to stačí. Tam sú tí smrdí, lietajúci. Dobre, skúsime stredný postoj, pretože predtým mi došla stamina. Dobre, ale predtým, už pojeme na mrchu. Dobre. Equip, čo tu máme? Nič. Elixír, kameň. Zemský útok. Vodný. Guardian Spirit by sme mohli poslať po tej mrche, ale to až v úplnom poslednom prípade núdze, nechcem si to miňať. Spirit Stone si nechám, Antidoty vymením za... Nie, Bad Stone vymeníme za čo? No buď tam dáme... Kajaku. A... Antidoty by sme mohli vymeniť za horuku. Dobre, takže tam mám Spirita, dalo vidíte, čo pošlem po nej. Ďal. Bomba, bomba. Elementárny útok, fúch. Pozrieť tú piču. No krása, miec za 327. Nie, ani... No najebala mi dobu. Dva po sebe? A sem tu, hej! Piča. Oh, ja tak nenavidím tú kurvu, ja ju tak nenavidím. Už mám len 6 healov, po piči. Nič? Hovno, hovno, zlatá rybko, tak díky. Ja mám normálne tak roztrasené ruky, vždycky po hentom súboji.
Tak, díky, Braško. Áno! Hneď ma zabí. Diebem na to. To sa neoplatí takto načíňať. So 6 hilami? Ani piču. Aspoň niečo si dropol? Dobre, povalím ťa. Som kokot retardovaný. Dobre. Naboje do striel. Áno, áno, budeš to takto na mňa. Poď, roztoč sa. Nie. No poď ty pičo. 1, 2, 3. A švac. La la la. La la la. Ticho tam. Lebo tu žiadny koncert vy. Alzaci. Je normálne. Čím dlhšie ja som vystresovaný, keďže viem, že mám len tú piču zabiť, tak mňa tu budem mať roztrasené ruky ako hovado. No si musím dať ešte rum. Aj keď je pravda, že nikdy sa mi nepodarilo. Ty si kokot! Tak pojeb sa! Áno, eš. Doraz ma! Ja tak nenávidím tie milimetrové úseky, čo je rozdiel vždycky na onom. Na Niohu. Alebo keď stamina dojde, to proste, to sa nedá proste. Čo tam bolo? Dobre, Braško, poď. Tohto si označ jednu, druhú. Čau, pokot. Načo ja, debil, sa do ňoho púšťam? Ja som retardovaný. Mne už aj normálne jednotky robia problém. Nie, že mám zabiť bossa. Jen tú piču naspeedovanú. No, kokot! Pocen, ty debil. Áno, teraz sa nepostavíš. Som ani nie pol metra od teba. Dobre. Jeden kokotek. Áno, čakám, kým niečo spravíš. Šikula. Dobre, roztočka, hezky. Dobre, si môj. 8 elixírov. No teda 7 som chcel povedať. 8 bude, až tohto zabijem. Bez toho, aby mi nakopal prdel. Hej, nestraž ma. Vás tak nenávidím. Dobre. Stuník. Jak som chcel povedať, že ako to, že ti to nedalo stun. Pekne. Už dole. On mi dal elixír. To je kus kokoťára. Jeden stačí. Aj tento kokot veľký. Super. Fú, dobre, poď.
Dva elixíry, jo! Obra sa bojím, seru na to. Ideme pozrieť čupku. Koľko mám striel? 5, dobre. No jasné, pičusací. Alebo aj takto sa to dá. Dobre, čo sme chceli? Vypíneme si net na mobile. 7 hodín. Jedna rana. Druhá. No jasné, piča. Cucej, cucej, že? A čo mi ešte niečo zajeb, nie? Ty kokot. Čo to má? Čo si... Čo som spravil? Ja som si dal ony. Spiristom, miesto healu. Ja som kokot. Nie! Nie, nie, saky, saky! Si taká piča. Bež, bež od nej! Sem tu, hej. Bye bye. Jaj. Ja tak nenávidím tú piču. To je môj kryptonit toto. Ani nuje není taký hnusný. Ten bleskový pejsek. Jak táto mrcha. No jasné. Jedna, druhá, lehni. Ten koko to prežil. No veď za to, máš šťastie. Poď. Máme 5 healov. Roztoč? Nie. Dobre, nebudeš sa točiť, takže poďme na to takto. Jedna. Bye bye. Šesť hýlov. To mi nevyšlo. Z ďalšieho šluka, poď. Zlatá sekierka, že by? Ona nebude lepšia, ako hento. Thank you.
Ukameňujeme ťa, Braško? Kamo? No poď. Ale chcem dať. Najsilnejšie rám ti chcem dávať. Som chcel povedať, že nie je žiadny elixír, to by som ťa vieš kam poslal, mám 5 healov, z toho prdele. No poď. To skúsili. No, spirita máme čaržnutého. Z bram by sme si mohli lúk. Len tých máme 5 silnejších šipov. Dobre. Že by sme ho bombami vyskúšali ubachať? No. Papej. Ide stun. Tak nejde stun. Čili je stun. Piča, piča. Čili je stun. Nie! Tak díky, ja sem tu, hej. Zlutuj sa nado mnou, ty skurvená hra. Aspoň heal mi daj. Jebne ma, jebne ma. Nič. Hovno, hovno, zlatá rybka. Nie takto. No poď, Braško. Čauko. Kľúci, nechcem vám nič hovoriť, ale mohol by z vás dropnúť double elixirik. Vôbec by mi to nevadilo. Poď. Krása, jak som mu to odjebal. Poď. Ja som kokot. A slušne retardovaný. Proste ja sa nechám jen tak jebejtnúť. Čo on jebejtnúť? Poď. Vidím, že ma vidíš. Tak sa nehambí. OK.
To bolo tesné. To bolo tiež tesné, skoro som sa... 5 dražko. Poď k Tatuldovi, jedna, druhá a bum. Kamo! To som povedal, že teraz som sa úplne stratil, že ktorým smerom to je. Dobre, ale ja teraz musím vybehnúť sem hore, lebo tu bol ešte jeden démon samista. Hej. Zabite ma. Braško, doraz ma. Ja som všetko... Piči. Dobre, toto bude hamba. Nechať sa zabiť týmto, ale nevadí. Á, celkom rýchlo ti to išlo. Dobre, môj pejsek je se mnou, bolo presnejšie povedané ptáček. Uíííí, hezky. Poďme, Braško. Jedna, druhá, by bolo poriešené, čakal som, že z teba padne aspoň elixír, ale vidno, že hovno, hovno. Neprajte mi ani prd. Parchanti hnusný. Lehni. Elixirik, dobré. Komusička. Dobre, teraz poďme tohto. Nech máme aspoň ten základ, tý 8. Máme braško. Kukot. Straž ma. Opäť. Dva elixíry, jo, pičo. Je to tam. We're back in business. Neskúšaj po mne házať jen tie sračky. Nie, jeden stačí, jeden stačí. Ty, poď. Dobre. Sne, zase dosah. Úplne som to vystihol. Teraz ja, ak môžem. Vážne? Ani jeden? To je smrtek. Môžeme pozrieť tú pičundu. No poď, cica, poď. A som hneď tu, hej. To bol krásny doč. Ja tak nenavidím ten istún, to je taká pičovina. To išlo aspoň vykryť, ale nie.
Dobre, ten by bol. Teraz ďalší pán na honenie. Poď. Jambi sa. Braško. Fucking close. Flash guy. Dobre. To nám krásne začalo. Takmer dokonalý run. No poď. Super elixír. Či som nezabudol nič, dobre. No ja pozriem mrchu. Fucking bitch. No. ...61, toto má 240 damage, to má 142. Bombičky máme už len dve. Hlavne sa nedrža pri nej, hlavne sa nedrža pri nej. Dobre. Hezky. Ustrieľa na nás smrť! Bič! Kamo. Ja ho tak nenávidím, tú biču. Hej, ľudkovia, takže to by bolo ďalšie videjko, dúfam sa vám páčilo, ak hej, počkajte, necháme si videjko. Jebička sme dostali. A toho fešaka by som aj zabudol. Čauko. Vidíte to, ľudkovia? Ja. Keď som vystresovaný, sa mi ruky strašne trasú. To ste mohli vidieť, keď som teraz nalieval ten rum. OK, bitka medzi klanami. Nadhera! Chválim ťa, Braško. Dal si mi bička. Ja som to nádherne ujebal. No, ujebal. Ustrieľal doslova. Dobre, takže ľudkovia, pekný deň prajem. Vidíme sa pri ďalšom videjku. Dobre, takže necháme.
Jasne, takže jeho tá upírka zabila, keďže mám jeho ducha. Kitty! Teraz, že sa mi dobre marí, stretnem tú babu, čo bude očarovaná tým zmrdom. Čo je jedna z najťažších bossov, aspoň podľa mňa zatiaľ. Jasné. Zajdo. Tu som tak nenávidel. Nepáči sa mi spoločnosť opitého samuraja. Ja som neni samuraj. Á, obyčajný opilec. Ešte horší. Achievement, they call him Anjin. Kokot, ani nehovor. Prosím. Dobre, toto to zabalíme. Vidíme sa pri ďalšej časti. Deep in the Shadows, mission complete. Kurňa! Je to tam. Twilight Mission, tie. Dobre, toto bolo čo? Ja si ešte môžem meniť. Nie, počkaj, to sú dve, aha, dve misie, OK. Dobre, do starting pointu, Finders Keepers, to pôjdeme pozrieť a sprístane slabosť. OK, takže pekný deň prajem. See ya.